Ahoj, tu je Lukáš a so mnou tu je ďalšia recenzia na značku Mary Kay. Na túto značku som už robil viacero recenzií, myslím, že dve boli predtým. Asi dve, určite v dolnej časti vám nechám link, tak sa pozrite na to. Táto značka ma zatiaľ nesklamala a dnešné video asi znova nebude výnimkou. Mám tu pár noviniek, takže asi tu nebude nejaké extra dlhé video, ale poďme asi aj rovno na to. Mám tu dvakrát tieň, respektíve takéto paletky. Hrozne sa mi páči na tom Mary Kay, že majú to hrozne také malé a šikovné, skladné v tých puzierkách, ktoré vlastne keď otvoríte, tak tu je tá samotná paletka, ktorú si môžete ale aj niekde umiestniť do nejakej väčšej paletky. Takže pre make-up artistov si myslím, že táto značka je super v tom, že aj keď to máte v tom obale, je to hrozne skladné a to ja určite oceňujem. Ja nepotrebujem vlastne nejaké zrkadielka ku každému produktu, alebo keď niekde idem líčiť alebo podobne. A mám tam milión vecí a z toho polovica má proste zrkadielko, tak to robí potom hrozne ťažké produkty, veľké produkty a podobne. Takže v tomto to oceňujem. A keď sme už začali, poďme aj rovno k tomu, k tým tieňom, k tým paletkám, ktoré tu mám. Sú to tieto dve. Ukážem vám ich takto. Otvoríme. Tam ich rovno vedľa seba. Ale môžeme aj vedľa seba. Potom vám ich ukážem podrobnejšie. Vyzerajú takto. Vidíte, že to je taký krásny mix akoby aj matných, aj trblietavých, ale nie sú, žiadna z nich aspoň mne sa nezdá úplne matná. Aj tá matná je taká skôr saténová, takže sú to skôr také žiarivejšie tiene. Povedal by som aj také trošku večernejšie, ale sú tu krásne odtiene. A už si to zoberiem do jednej ruky, nech sa mi to lepšie drží. Začneme s touto. Volá sa City Sophisticated. A sú to tieto nádherné odtiene, posúďte sami. A hrozne sa mi páči, ako sú nakombinované tie farby v tých paletkách. Úplne dokonale. Najmatnejšie je táto taká akoby bordo. A potom ostatné sú viac menej narovnako, čo sa týka toho jasu. Veľmi zaujímavá je táto zlatá farba. Je to taká ako antique gold, dalo by sa povedať. Asi niečo také, taká zlatohnedá. Úplne úžasný odtieň. Ale aj ostatné sú krásne. A na ruke vyzerá asi takto. Je to tento horný rad. Dobre to vidíte. Ukážem, to je takto vedľa seba, nech máte predstavu. Ešte čo sa týka tých tieňov, sú krásne jemňučké, krásne pigmentované, to vidíte aj tu na ruke, na ktorej som nemal žiadnu bázu alebo nič. Aj keď prst je trošku samozrejme akoby mastnejší, ale čo som ich skúšal na očiach, žiaden problém, krásna pigmentácia. A veľmi ľahko sa tieňujú tým, že sú aj také doleskla, tak sú také akoby máslovitejšie a pekne vyznejú na tom oku. A ďalšiu paletku, ktorú tu mám, tá je pod názvom Metro Modern. Majú celkom tiež dobré názvy, by som povedal. A vyzerá takto. To je taká viac chladná, by som povedal. Tá predtým bola taká viac žiarivá, viac teplejšie farby by som tam asi videl. Táto je chladnejšia. Znova, jeden matný odtieň je táto šedografitová. V paletke sa zdá mi taká možno aj do hnieda s fialovým podtónom. Na ruke už mi vyzerá viac do čierna. Ešte možno takto. Nádherný odtieň, ktorý by som vyzvihol, je táto modrá. Hore má nádherný odtieň, taká tá parížska kráľovsko-modrá, úplne nádherná. Ja mám podobný odtieň už v nejakej inej paletke alebo iného tieňa. Myslím, že L'Oreal Infallible niečo podobné má. A toto je tiež úplná nádhera. Tie tieňe L'Oreal Infallible sú také gelovité. Toto je klasický taký tieň, ten púdrový. Strieborná tiež tu je nádherná. A potom taký ten hrozne zaujímavý odtieň, ja neviem, bordovo-hnedý s rúžovým odleskom.
Naozaj tie tieňe sú krásne namixované, ako tie farby by som povedal, že sú až pomaly neopísateľné. Takže budem sa dnes rozplývať, ospravedlňte ma. A takto vyzerá na ruke, je to tento druhý rád. Keď sa pozriete, a ukážem vám to ešte z paletku vedľa, nech to máte na porovnanie. OK, čiže to by bola táto paletka. A potom tu mám ešte jeden rúžik. Je to Velvet za matový rúž. Vyzerá takto. Má to elegantný obal a hrozne sa mi páči, že je to. Zo spodnej strany je to akoby guľaté, ale z vrchu vidíte, že je to takéto akoby oválne. A potom je to skosané, takže tá aerodynamika toho tvaru je nádherná. To sa mi páči. Aj ten samotný rúž je potom takto. Vidíte, akoby takáto slzička. Je to v také farbe bordovo-červenej, zjemne hnedá. Trošku je to ale výraznější odtieň. A na ruke vyzerá takto. Je to zamatový rúž. Ja by som povedala, že je skôr krémový rúž. Zamatový rúž si predstavím asi trošku niečo iné. Je krásne intenzívny na perách. To vidíte aj tu na tom otlačku, ale povedal by som, že je viac taký krémový, takže nejakú super extra vydrž od neho neočakávajte. Na druhej strane je veľmi príjemný, na perách vyzerá dobre, aj taký akoby hydratačný a má jemný odles. Takže určite nešľapnete aj vedľa, keď dáte taký krémový skôr už, nie nejaký super dlhotrvácny. Ale asi viac som nadšený z tých tieňov, ktoré tu mám najnovšie z tejto značky. OK, to by bolo asi dnes všetko pre túto recenziu. Dúfam, že sa vám páčila. Vy mi napíšte, či tieto produkty poznáte, alebo ktoré vaše sú produkty obľúbené od Mary Kay. Nechajte mi like v dolnej časti, za to budem rád. V dolnej časti budú aj tiež odkazy na moje ďalšie sociálne siete, aj odkazy na tieto produkty, aby ste sa mohli na nich priamo pozrieť. Majú zastúpenie v Českej aj v Slovenskej republike, takže to je úplne super. A ja sa už budem tešiť len na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa. Ahoj.